Autopu, zdraví vás Goldrax, vítajte u 6. videa z Minecraft Pocket Edition. Dneska pôjdeme do Nedru a budeme stavať XP farmu, ako na Blazy. Hej, takže tak. Dobre, takže si tak nastavím. Tak, OK, takže môžeme ísť na to. Ešte musíme nakopať, ako tie tu, Nether bricky. Aby keby náhodou strieľali, tak aby nezničili tie normálne bloky. Musíme zničiť tam tie bloky, to som zle postavil. Škoda. Už som to trošku mal, ale musíme to zničiť. Dobre. Tak. To je tak, nie? Hej, tam. Dobre. Tak. Dobre, tak toto zničíme. No, ako schody, no, môže byť. Ako hej, toto už som trošku začal, ale som to nedokončil. To musíme zničiť. Malo by to ísť rýchlo, ale tak... No ide. Ako zničíme. Ako... toto. Že budem natáčať aj horory a sa vám prepáčujem, keď som natáčal video Egg Wars a ešte Murder Mystery, neviem, jak sa to hovorí, tak sa to veľmi sekalo. Prepáčte, ale neviem, nemám to zakúpené, hej, ako ten program natáčací, takže mi to bude sekať. Ale stiaľ som si lepší program, tak uvidím, keď vydám video nejaké, takže či to bude sekať, som zvedavý. Jeden kamarát mi povedal, že to je lepšie, takže som zvedavý, hej, ako. Dobre. Že... budeme tu kopať a potom si pôjdeme, hej, ako naťažiť toto nether bricky. Urobíme to s nether brickou a potom ešte by som chcel ako urobiť, hej, čakajte. Keď máme ten portál, ako urobiť ohraničenie, hej, napríklad tiež s nether brickou. Viete, ako taký domček, ja však... aby náhodou mi to niekto nepošiela. Tak. Dobre. Tak. Tak, kopeme. No, poďte. Ako hej, môžeme na čo urobiť aj z toho kameňa, napríklad ako prístrešok, ale ja chcem urobiť, hej, hlavne na brikou, ako, no uvidíme, jak to bude, hej, vyzerať, toto, hlavne, ma zaujíma. Ja by som išla ťažiť, len kde? Môžeme aj tu, len si postavíme cestičku. Dobre, tak. Počkaj. Dve staky musím naťažiť a 17
Aha, dobré. To budeme ešte kopať. Je rýchlejšie, však máme ten krumb. Sa môžeme o dačom rozprávať. Neviem o dačom, čo budeme. Ešte som vám zabudol povedať, že nezabudnite dať like, poprípadne odber. Nezabudnite zapnúť ten zvonček. No a keď tak môžete napísať do komentárov, že dačo, hej, lebo vy mi vôbec nepíšete a neviem, čo mám robiť a tak. Ako na budúci diel by som ešte chcel urobiť pre vás prekvapenie, čo som našiel. Budúci diel by sme to mohli urobiť. Takže uvidíme, jak to bude. A doraz máme stack tak rýchlo. Tak poď. No už máme stack. Ešte druhý stack, asi 17. Dobre, tak kopeme. Ja už doraz budeme mať vykopanú toto tu. Som začal kopať, ne. Ešte tu hore. No. Tak. Teraz tak, no super. Hej, nebude to taká automatická farma, potrebujeme na to meč, lebo ešte má to tak pistóny, viete, také lepkavé. By sa dalo ich zabíjať, alebo dačo také, ja viem urobiť, ale nemám toto ako bloky, hej. To je trochu problém, tak zatiaľ urobím takú normálnu. Dobre, máme na to. Tak, aby som nespadol. Dobre, takže ako postavíme, ako sme to stavali, no už som to zabudol, super. Počkaj, to bolo 1, 2, 2, 3. Na tretím by mohlo byť ako hej strecha. Tak. Tak, poď. Prepačte. Tu sústreďujem. Trošku som zle tu postavil, toto tu nemá byť. Hej. Byť normálne. Takže to dáme head. Tu je strecha. Urobíme asi ešte jednu strechu, alebo ja neviem. Ako urobím na to ešte jednu strechu, lebo oni sa môžu spavnúť aj hej, ako cez tú stenu. Sa môžu spavnúť. Hej, tu hore. Zatiaľ urobíme toto, čo som chcel. Takže ako budem ich killovať ako jeden blok. Tak. Hej. Som také urobila ako menší domček, ako budú dvere. Asi vtedy zapnem toto príšery, aby sa oni mohli spavnovať. Urobíme si tu schodíky. Len to musím vykopať. No, kopeš, super, kop. Dobre. Takže tu tak bolo.
Tu už začali tak schody, ne? Hej. Dobre. Nie, super. To robím, hej, ako... Tu, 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 tak, tak, tak. Dobre. Tu budú ako dvere. Stena. No, poď skoč, super. Tak, tu ako hej. Stena bude. Tu bude tak. Tak. Tak, okej. No dobre, už len osvetlíme. Musia byť ako položené torčky veľa, lebo oni sa aj tak hej môžu spavnúť. Tu musí byť temno, hej. Ako no tak... nechcel by som tam ani, lebo chcem mať také hej priesvitné tam. A nechcel by som hej mať tam ako dvojvrstvu. To nič, no keď sa spánu ako na mne nezautočí, lebo už keď budem vychádzať, tak si vypnem pri share. Ako na peaceful. Hej. Dobre, takže tu ešte dám dvere. Takže osvetlíme. A ešte potrebujem viacej svetla. A musíme ešte domov. A poď polož. Takže ešte sa musíme domov dostať. Tak. Tak poďme. Je už noc, tak rýchlo. Ako hej, som tu dal na konia brnko. Diamantové, čo som našiel. Tu, tak, sa vyspíme. Dobre. Potom ešte by sme mohli urobiť ako cestičku k tej XP farme. Lebo ja som sa dozvedel, že keď toto je tu, ako hej, sa portujem, že maximálne môžu byť 6, ako teraz, hej. No, takže to je trochu problém. A ešte som vám chcel ukázať, že na budúci diel budem robiť XP farmu, na zombíky som našiel, a potom na budúci diel ešte by sme išli skúmať, ako hej, tie doly. Opustené doly. Som našiel, takže to je super. Dúfam, že je to dobré. Ako... Hej, tu si tam čestku. A tam budú len tak kamenné meče. A je to také meče. Prepačte. Ako nebudú aj, že napríklad diamantové, lebo to by som si rýchlo zničil. A tak. A ešte som zabudol na tú hlavnú vec. Že potrebujeme, hej, ako tie, jak sa volajú,
také železné, čo keď do toho spadne, no tak to dajú do čestky. Neviem teraz, jak sa to volá. Ale... No... To ešte šťastie, že som nezomrel. Viete... Teraz neviem, jak sa to volá, ale potrebujeme preto, lebo keď zabijem, tak nedotiahnem, hej. Ako na toto časť z nich dropne. Že preto potrebujem to. Jaj. Tak počkaj, koľko potrebujem. No, takže... Raz, dva, tri, štyri, 5. Raz, dva. Raz, dva, tri, štyri, 5, hej. 5. Raz, dva, tri. 3, hej, 3. 5 krát 3 je 15, takže 15 stotých. Tu. Aha. Hej, hej. 15. Tu bude bedňa. Hej, dobre. Neviem, že či dám aj pod to. Pod to, tu, čo teraz kopem. Si dám len 14. No ideme na to, skúsime. Neviem, že či vôbec stihneme, hej, ako urobiť aj okolo toho domček. Ja fakt neviem. Som na to zabudol hlavne. Ja som si to mal pripraviť a som si to nepripravil. No poď, portni ma. OK. Tak. Trem drevo. Dobre. Potrebujem... Koľko to? 14. Tak toto 10. Ešte 4. Raz, dva, tri, 4. Nie, ešte jedno. Jo, ja som také nemehlo. Som si urobil polievky, kurňa. Tak nič. Dobre, mám do toho 14. To si odložím. A ešte to je železo. Aspoň tak. Neviem, že či mi vystane vôbec. Ty kokso, akurát na 14. Potom musíme ešte ťažiť železo. No, však ešte mám dosť... Trošku som to ináč pochopil, že ešte na 14. Hej, lebo som mal len 14 ako tie truhly, tak preto tam ukázalo 14, takže mám ešte dosť. Ale aj tak musím stiažiť ešte. Hej, ja fakt nehekujem. Vám hovorím dopredu. Ja poctivo hrám, lebo to keby som hekoval, tak to nemá ani zmysel hrať. To si všetko nahekuješ a potom nemáš čo robiť. Hej, mňa radšej baví normálne poctivo hrať, než hekovať. Uvedomte si to, hej. Dobre. Ja som vedel, že na čo zapudnem. Truhla. Jaj, fail. Jak svinia. No, musím ešte raz ísť. Jaj. Truhla, blbá truhla. Blbá truhla.
Tak zoberem tú truhlu, tú blbú truhlu, tú hent. Dobre, no, konečne poďme. Tak, okej, konečne. No. Tak, radšej sa spomnem. Dobre. Keď no, tak si to môžeme aj vyskúšať, ale nemám dvere. A teraz sa mi nechce, lebo potom nebudeme stíhať, ako urobiť, hej, tamto. Dúfam, že mi vyjde dobre, dúfam, že dobre počítam. Lebo keď nie, no tak to ako aj... Toto vykopem. Dobre. A musím to tak urobiť, aby keď spadne do všetkého, tak pôjde to do truhly, hej. Bude také, no, trošku. Dobre. Tu bude truhla. Tu bude hopper. Tak sa to volá. Hopper, hej. Tu sú dve hopre. Tu budú ďalšie dve hopre. Dobre. A všetky hopre musia ísť do tých, hej. Tak. Ty kozo, mi to nevyšlo? Neviem to počítať. Neviem počítať. Fail jak svinia. Ešte 1, 2, 3, 4, 5. Ešte 5. Toto jak? Mal som si robiť radšej 15, ale tu by som dal 1. Si to aj vyskúšame, no. Alebo dačo hodím, neviem. Čak si to vyskúšame na budúcem diele. Fail. Ešte 5, ty kokso, však to... Ja nebudem mať železo. Preto sa mi zdalo, hej, že tak už mi ostalo toľko veľa železa. No však... Hej, a ešte som ho chcel ukázať, že... Dúfam, že to tam je, hej. Preto vypadávalo, lebo bolo tu sklo, hej, hore. Som dal preč a už... No. Neviem prečo. Neviem, kto to robí. Že mi to ako hej dáva head. Chápete? Jak to? Ale fakt, ja som to neurobil. Ako to, že to dáva head? Môžete mi to vysvetliť? Jak to... Však som dala aj head a stále to nepomáha. What the fuck? Si robíš prdel. To si deláš... Asi by som to mal dať svetla, alebo aj neviem čo. Kurňa. Funguje to, hej, keď posadím a sklezím. No. A už aj začalo pršať a nie je posadené. Kriste, pane. Kokso, to si robíš prdel. Ty koks. Radšej idem spať.
kostlík bol blesk. Počkaj, že či to urobí toto, čo som si myslel. Lebo že vraj, keď pôjde blesk, že sa tu spavne ako ten kostlivý kôň. Nie je tu tak kde? Kostiak. Hej, kostíci. Kostíci. Tak nič. Haló, kostík. Kostík. Čo som hovoril? Čo som hovoril? Že tu je what? Čo som to hovoril? Ja som to říkal. Ale keby ešte som mal zapnuté príšery, no tak ešte tu spavne aj kostlivcoch. No, dobre. Teraz som chcel urobiť truhly. Dobre. Hej. Koľko? 5, nie? 1, 2, 3, 4, 5. OK. Tak. Tak. Tak, poď. Tak 5. 1, 2, 3, 4, 5. OK. Dobre. Tak. Au, mňa to chytlo. Ja som zabudol. Musím ísť domov a tak, až sa tam spavnúť. Sorry, za fail. Dobre. Že ideme tam. Teraz až. Yes, je to tam. Na budúci diel si to vyskúšame a tak. Takže pôjde to tak. No, len si tak vyskúšame, že či to pôjde, hej. Tak, napríklad tu, neviem, do ktorého to pôjde. Tu tak. Mám kamene. Dobre. Či mi to pôjde do tej truhly. No, plní sa to, super. Že to funguje. Super. Dobre, tak ako hej, máme to. No, tak super, no. No, si na budúci diel urobíme hej, okolo hej, našho nether portálu, okolo ohraničenie. Si naťažím suroviny a pôjdeme na to, takže si by som to aj mohol ukončiť. Neviem, uvidíme. Keď mám čas, no asi by som to mal ukončiť. No, tak ideme to ukončiť. A on aj tak zmizne potom kostlivý kôň. Ja som si ho dal do hrady, ešte minulé. No a on mi zmizol. Som ho chcel vám ukázať. No ale zmizol. Hajzel, jeden prolhaný zasran. Mi zmizol, že sa nehanbí. Dobre, takže dúfam, že sa vám video páčilo. Nezabudnite dať like a odber. A ja sa na vás budem tešiť na budúce, kde urobíme ako domček a urobíme ďalšiu XP farmu. Takže čau.